Čaute, vítam vás v toto nádherné jesenné ráno, nádherné septembrové ráno. Vítam vás na strelnici, vítam vás pri príjemnom pondelkovom tréningu. Dneska si dáme dva pre niekoho známe, pre niekoho menej známe, naozaj zábavné drily. Dneska ich budem strieľať s puškou, dajú sa strieľať s dlhou aj s krátkou, ako kto chce. Pôjdeme, jeden drill je čisto na jeden terč a ten ďalší je potom na 4 terče, alebo na 5, na 10. Ako si kto dá sa to zväčšovať, zmenšovať. Dá sa s tým proste zabaviť podľa toho, ako kto chce, ako kto má čas, ako kto má strelnicu k dispozícii. Takže vítajte, nabíjajte a poďme strieľať. No, troška mi tu presvíta slniečko cez rozstrielaný terč. Ako vidíte, nakreslil som si 3 zásahové zóny. Američania tomuto drillu hovoria, myslím, že triple threat drill, vlastne trojitá hrozba. Veľmi jednoduchý drill. Prvé 3 zásahy na stred, jeden zásah hlava, jeden zásah panva. Je to v podstate naozaj veľmi jednoduchý drill na zapamätanie, na strieľanie. Stačí vám teda 5 nábojov na to jedno kolo. Pokiaľ to strieľam s dlhou na nejakú kratšiu CQB vzdialenosť do 10 do 15 metrov, je to fajn na precvičenie si offsteadu, proste tej vzdialenosti. Keď si všimnete, ako máte umiestnenú optiku, kolimátor na zbraní, ako máte nastrelenú zbraň, na akú vzdialenosť, tak samozrejme niečo vám spraví, nejaký rozdiel v zásahoch, to, kde máte optiku a kde máte samotnú hlaveň zbrane. A vlastne takýto jednoduchý drill, na nejakú strelím to dajme tomu na 10 metrov a budem si musieť, keďže tento môj kolimátor je nastrelený na 50 metrov, alebo teda respektíve na 100. Budem musieť samozrejme upraviť miesto, na ktoré mierim, aby mi tie zásahy išli tam, kde chcem. Pretože pokiaľ by som mieril presne na flek, na túto krátku vzdialenosť, tak zásahy mi samozrejme pôjdu o niečo nižšie. To je presne to, čo niekedy vidíte, keď sa niekomu podarí napríklad pri práci okolo auta a využívaní auta ako krytu, že si človek proste strelí do kapoty, lebo si neuvedomí, kde má hlaveň. Takisto pri využívaní rôznych iných krytov, na strelnici som to koľkokrát videl, že človek sa vykloní a red dot už mám, alebo proste cez optiku už vidím pekne terč, ale neuvedomím si, že hlaveň je ešte v kryte. A vlastne aj pri tomto drille, aby som mal zásahy na tú kratšiu vzdialenosť tam, kde chcem, musím si tú vzdialenosť uvedomovať, musím s tým počítať a pracovať. Poďme si to streliť. No, nemám tu kameramana dneska, mám len telefón na statíve, snáď niečo uvidíte. Takže ideme. 3 zásahy na stred, zásah na hlavu, zásah na panvu. Poďte sa pozrieť rovno. Môj prvý pokus. Takže 3 zásahy na stred, jeden na hlavu, ten som len tak lízol a jeden teda dole. Dám si to ešte párkrát a potom si dáme ten druhý drill.
No, už teraz vidím, že mi jeden uletel. Jeden mi uletel. Takže príjemný drill, zábavný. Skúšal som to teraz prvýkrát. Je to celkom sranda. Viete to ísť, hovorím, s dlhou, s krátkou, s kombináciou, s timerom, bez timeru, na pohodičku, rýchlo, s kamarátmi, hociako. Poďme na ten druhý drill. Tento druhý drill budú poznať určite viacerí. Úplne jednoduchý chaos drill na 4 terče. A strieľame ho. 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 3, 1, 2, 1. Do každého terča jeden výstrel. Snažíme sa zasiahnuť, ktorú zásahovú zónu si vyberieme. Takže tú najväčšiu, stred tela, tento raz. Poďme na to. A vlastne znova aj tento chaos drill, vieme ho ísť s dlhou skrátkou, na timer. Ja teraz si idem úplne na pohodičku, v kľude, bez timera. Sústredím sa len na tú samotnú techniku streľby, aby bola čo najsprávnejšia. Práca so spúšťou, aby som vedel presne, kde mierim a všetko. Čiže tak úplne v kľude, kľudné pondelkové ráno. Som asi na slnku, snáď niečo uvidíte z týchto záberov. Toto, čo mám na sebe, je najlacnejší chest rig na trhu, najlacnejší airsoftiacky. Myslím, že 8 Fields sa to volá. A musím povedať, že zatiaľ super. Mám ho už nejaký pár mesiacov ho mám. Behám tu s ním po strelnici, nosím ho so sebou v ruksaku. Mám v ňom stále to, čo sa zmestí. Dávam do ňoho 4 zásobníky z krátkej a dajú sa do ňoho dať ešte 3 zásobníky na dlhú. Vpredu veľký taký admin pouch, do ktorého viete niečo dať. Nastavenie. Akože za tie peniaze, ja som si ho čisto fakt kúpil len preto, že je najlacnejší. A chcel som vyskúšať, čo to vydrží, či to niečo vydrží, roztrhá sa, neroztrhá sa, budú sa ťahať nitky. Zatiaľ, ako vravím, za tých pár peňazí na také občasné larperské použitie nehovorím, že je to najlepšie na trhu, alebo že by to vydržalo profesionálne použitie niekde vo vojne a v akcii. Akože možno vydržalo. Ale na to som si to samozrejme nekúpil. Je to čisto len na zábavu a vravím, za tie peniaze bomba. Skúsim vám z toho spraviť nejaký záber zblízka, ako to vyzerá. Dúfam, že tam niečo uvidíte. Je to vcelku ťažké filmovať si všetko sám. Tak snáď aspoň niečo tam je.
Ako ste mali možnosť na záberoch vidieť, nakoniec som si to strelil teda aj s krátkou, však už keď som tu a idem dolikvidovať tie terče úplne, postupne zrýchlovať, pridávať prebíjanie, troška si to sťažovať, možno si dať timer a s kamarátmi si porovnať, kto má aký. No a nič, trénujeme ďalej, snažíme sa zlepšovať. Vidíme sa na budúce. Čaute.